Správy televízie Severka. Spustil sa úsek Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka. Trasa D1 je dlhšia o 11 km. Úsek Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka patrí k najkomplikovanejším na D1. Stavba, ktorá je súčasťou severného ťahu diaľnice D1, po dobudovaní ušetrí motoristom 10 minút. Tých 10 minút reálne vyšlo vyše 500 miliardy eur. Začiatok nového úseku Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka je v križovatke diaľnic D1 a D3 pri Hričovskom Podhradí. Potom sa diaľnica stáča na východ a prechádza skrz vrch Viešky tunelom Ovčiarsko. Za ním pokračuje pozdĺž potoka Bitarová. Na konci katastrálneho územia Bánova tunelom Žilina vchádza do údolia Rajčianky a následne do obce Lietavská Lúčka, kde pokračuje opäť estakádou. Následne sa napája na ďalší úsek D1 Lietavská Lúčka Dubná Skala. Novootvorený úsek Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka sa nachádza v náročnom prostredí. Je na ňom až 11 mostov. Najdlhším je estakáda v Lietavskej Lúčke s dĺžkou 1042 metrov. Okrem nich sú na ňom aj dva tunely, Ovčiarsko a Žilina. Máme pred sebou otvorenie nového úseku diaľnice D1 Hričovské Podhradie Lietavská Lúčka. Čo je však dôležitejšie, o 11 km sme sa priblížili k tunelu Višňové, ktorého dostavba, verím, bude do pár týždňov pokračovať. A celé toto by ale nebolo možné bez fondov Európskej únie. Mám pravdu, pán Dvořák? Isté, pane ministře. Európska únie na tento projekt prispiela částkou téměř 335 miliónov eur. Aby bylo možné plně využít přínos této investice, je nutné co nejdříve dokončit i zbývající úseky D1. Žilinský kraj i město Žilina mohou do budoucna počítat s další podporou z evropských fondů. Já bych som tiež doplnil, že my v Národnej diaľničnej spoločnosti sa veľmi z toho tešíme, lebo každý kilometr diaľnice je významný impuls pre Slovensko a každý región. Nehovoriac o bezpečnosti a zvýšenom komforte motoristov. A predsa, pomôže to aj župe, nie? Samozrejme. Diaľnica odľahčí dopravu na cestách prvej triedy a prispieje k vytvoreniu lepších životných podmienok pre Žilinu a jej okolie. A už dnes sa tešíme na ďalší nový úsek, ktorým obídeme celé krajské mesto. Myslím, že to nám všetkým zjednoduší život. Aj keď to teda asi nebolo úplne jednoduché. Nie, nebolo to vôbec jednoduché. Výstavba prebiehala vo veľmi náročnom geologickom prostredí. Trasa 11-kilometrového úseku sa navyše zavrtala do tunelov Ovčiarsko a Žilina, pričom sme sa museli vysporiadať s veľmi unikátnym podložím, ale nakoniec sme to zvládli bez väčších problémov. Problémy by nemali zažívať ani vodiči. Diaľnice sú pre motoristov bezpečné, keď sa dodržiavajú jej pravidlá. To dvojnásobne platí pre tunel. Dodržite prosím rýchlosť a bezpečnú vzdialenosť, brzdite radšej skôr a plynule. Pretože nehody v tuneloch môžu mať katastrofálne následky. Dodržiavajte pravidlá premávky a bezpečnosti. V týchto nejakých časoch menej práce privítame. Aj my na operátorskom pracovisku budeme non-stop dohliadať na to, aby vaša cesta bola bezproblémová. A keby niečo, sme tu my, chlapi z diaľničnej patroly. Tak, priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem. No a myslím si, že teraz je už ten správny čas tento nový úsek aj slávnostne otvoriť. No a vám, milí motoristi, veľa šťastných kilometrov. Komplikovanému prejazdu strečnom sa však motoristi zatiaľ nevyhnú, pretože úsek Lietavská Lúčka Dubná Skala ešte hotový nie je a tak skoro ani nebude. Pozitívne je, že už v tomto roku by sa na ňom mali obnoviť práce a spriaznený by mohol byť koncom roka 2023. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.